Takže chcel by som vás veľmi pekne privítať na dnešnom klube, ktorého téma je post-processing. A chcel sa spýtať teraz, či vy vidíte moju obrazovku. Áno. Vidíte moju obrazovku. Dobre. Ja urobím taký krátky úvod k téme, on bude asi tak na 5-10 minút a potom odovzdám slovo Petrovi, ktorý pôjde v tom procese ďalej, aby sme sa nejak naladili na to, že čo to je post-processing a prečo je o ňom dôležité hovoriť a uvažovať. Medzi fotografmi existujú tri typy ľudí. Prvý typ ľudí je ten, ktorí vedia, čo to je post-processing a ho po svojej práci s fotografiou používajú. Druhý typ ľudí, ktorí vedia, čo je post-processing a ignorujú ho a nadávajú na neho a hovoria, že ho nepotrebujú. A tretí typ ľudí je, ktorí by aj chceli do post-processingu ísť, ale majú nejaké limitácie, nevedia, či to zvládnu a tak ďalej. Hej. Týmto úvodom by som trošku chcel rozbúrať nejaké mýty, ktoré v oblasti post-processingu existujú. A začnem takto. Toto je grécke slovo fotografia, z ktorého máme aj my slovenské slovo fotografia. A to slovo fotografia v preklade doslovne znamená zapísané svetlom, napísané svetlom. To je to slovo fotografia. To znamená, toto slovo predpokladá, že nejaký objekt je osvetlený svetlom a vďaka nemu my ten objekt môžeme pozorovať a môžeme ho vidieť. To znamená, že postprocesingom a postprocesom sa nazýva čokoľvek, čo akýmkoľvek spôsobom zasahuje do toho, ako vnímame vec potom, ako svetlo dopadlo na ten objekt. Či už sa na neho pozeráme vlastnými očami, či už stlačíme spúšť, či už chytíme štetec alebo reprodukujeme to, čo vidíme, to všetko je postprocessing. Je to veľmi dôležité vedieť, preto napríklad malba a výtvarné umenie, ako aj sochárstvo, alebo čokoľvek, čo reprodukovalo, čokoľvek okolo nás, akýmkoľvek spôsobom, do 18. storočia nebolo uznávané ako umenie. To je pre mnohých veľmi prekvapivá vec. A v stredoveku existovali také dve kategórie. Jedna sa volala techné a druhá sa volala arte. Arte bolo všetko, čo spadalo do kategórie umenie a techné bolo všetko to ostatné. A z tohto dôvodu, ktorý som ja opísal, výtvarníci ako Michelangelo, Raffaello a všetci tí známi umelci už do 18. storočia neboli považovaní za umelcov. Boli považovaní za techné ľudí. To znamená, reprodukovali niečo, čo sa vidí, pretože za arte sa považovalo iba to, čo vzniká zvnútra človeka, ako je báseň, pieseň, bez toho, aby to bolo reprodukované. A teraz paradoxne, odkedy prišla fotografia, výtvarníci upierajú fotografom to, čo bolo upierané im. Hovoria, vy nerobíte umenie, vy len reprodukujete to, čo vidíte okolo vás a používate na to nejaké prístroje. Ale aby som sa teda k tomu vrátil, fotografia prísne puritánsky vzaté je to, čo sa deje s objektom, keď na ňo dopadá svetlo. Fotografia. A postprocessing je to, keď ja, alebo Peter, alebo kdokoľvek z nás zoberie to, čo dopadlo to svetlo na ten objekt, či už v podobe filmu, alebo digitálneho čipu, alebo digitálneho objektu a urobíme z toho svoje dielo. Vtedy z toho vzniká ivanografia alebo peterografia. Čiže to, o čom sa budeme dnes rozprávať, je nejaký spôsob prostredníctvom softvéru, ktorý nám Peter predstaví, ako sa z fotografie stáva vaše dielo, ktoré reprezentuje vašu alebo moju identitu. Prečo to je dôležité? Je to dôležité preto, lebo pre mnohých ľudí je prekvapivé to, že najväčším alebo prvým manipulátorom toho, ktorý manipuluje alebo robí postprocessing, z toho, čo sa deje okolo nás, keď dopadá na niečo svetlo, je náš mozog. Prvým postprocesom, ktorý existuje vo vesmíre, prvým Photoshopom, ak chcete, je náš mozog. Lebo naše oko vníma obraz nejakým spôsobom a dopadá do mozgu nejakým spôsobom. To sú potom popísané tie technikálie. Ale je to ľudský mozog, ktorý si ukážeme na ďalšom obrázku,
ktorý vytvára to, čo vidíme. To znamená, obraz dopadá cez oko, jeho zaznamenáva šošovka, podobne ako kamera, ako fotoaparát. Ale sú to všetky tieto oblasti mozgu, ktoré vytvárajú to, čo vidíme. Toto je prvý Photoshop, ktorý je okolo nás. To znamená, že už v momente, keď sa na niečo pozrieme, už vtedy nevnímame realitu taká, aká je, ale ako nám vytvára náš mozog. Biológovia dokonca vravia, že náš mozog je vytvorený takým spôsobom, že vnímame veci lepšie a krajšie, ako v skutočnosti sú. Lebo napríklad aj farby sú len určité vlnové dĺžky spektra svetla, ktoré vidíme. A biológovia vravia, že náš mozog je tak stvorený, že vnímame dokonca veci okolo seba krajšie, ako sú. Ale toto je veľmi dôležitá myšlienka, že mozog je prvý Photoshop. A keďže každý z nás má iný mozog, tak samozrejme snažíme sa odprezentovať nášmu svetu okolo seba ako fotografii to, ako my vnímame tú vec. Lebo fotoaparát vidí nejakým spôsobom, náš mozog vidí nejakým spôsobom a ľudia okolo nás vidia nejakým spôsobom. A potom sú také zaujímavé hry, ako je táto, ako sa testuje farbosleposť, alebo ako vnímame farby. Toto je taký test, ktorý si môžete urobiť, keď sa pozriete na tento obrázok. Ak vidíte na tomto obrázku číslo, tak nie ste farboslepí, ak nevidíte číslo, tak máte problém s farbosleposťou. Hej? To je taký prvý test, ako vníma farby váš mozog. Potom je taký druhý test, ako príklad. Tuto sa nám opticky, náš mozog je tak stvorený, že objekty v určitých farbách vidíme v inom rozmere, ako v skutočnosti sú. To znamená, opticky sa nám zdá, že ten zelený kváder vzadu je najvyšší, je vyšší ako tie ostatné, a pritom to nie je pravda. Takýmto spôsobom už náš mozog manipuluje to, čo vidíme okolo seba. No a ako to súvisí s fotografiou? S fotografiou to súvisí nasledovne. Tým, že náš mozog vytvára z okolitých objektívnych objektov subjektívne vnímanie, tak my môžeme do našich fotografií skrze náš myšlienkový proces, skrze toho, ako vnímame veci, vložiť do našich fotografií, ktoré v reálnom svete neexistujú. Ako na tomto príklade. Prečo vieme, že to, čo pred nami vidíme, je srdce? Vidíme preto srdce, lebo náš mozog vníma, pozná, že existuje objekt, ktorý je srdce. A keď je niekto na neho viac citlivý, tak ho bude vnímať všade okolo seba a iný nie. To sa premieta často do fotografie. Každému, kto sa so mnou začne vadiť a hovoriť, že digitál je katastrofa, alebo priniesol postprocessing a nič také podobne predtým neexistovalo, tak mu poviem, že nevie nič o umení, nevie nič o analogovej fotografii, nevie nič o výtvarnom umení. Lebo ako som povedal, už to, keď zoberieš štetec paletu do ruky, tak už to je postprocessing, lebo on si mieša farby tak, ako jeho mozog mu to ponúka. Preto do 18. storočia maliari neboli uznávaní ako umelci, lebo povedali im, že vy len reprodukujete to, čo vidíte okolo seba. Rovnako aj v analogovej fotografii. Všetky tieto chemikálie, ktoré tu vidíte, slúžili na to, aby to, čo zachytilo svetlo na tomto filme, sa dostalo na papier alebo na iný svetlocitlivý materiál a vznikol obraz, ktorý bude podľa želania toho autora, ktorý tú fotografiu vytvoril. A preto ten proces aj chemický, aj maliarský, aj digitálny sú všetko postprocesingy. Aká bola nevýhoda toho chemického procesu? Keďže išlo o chemickú reakciu v analogovej fotografii, a tí z vás, ktorí pracovali s analogovou fotografiou v Plovej komore, to veľmi dobre vedia, ste si museli dobre premyslieť dopredu, čo a akým spôsobom chcete manipulovať na tej fotografii. Či chcete niečo zosvetľovať, či chcete niečo stmavovať a tak ďalej. A to z jediného dôvodu, že ten chemický proces trvá pomerne krátko, niekoľko minút. Vy pri spracovaní postprocesingu v tmavej komore prostredníctvom chemikálií máte veľmi obmedzený čas na to, aby ste ovplyvnili výstup tej fotografie. A toto je tá výhoda toho digitálu, že sa môžeme vracať a rozprávať o tom dlhšie.
ako chceme z toho pôvodného obrázku, ako je ukážené tu, urobiť niečo, čo je z nášho pohľadu viacej reprezentatívne, viacej povedané krajšie. Áno. Aby som vám ukázal takého prvého priekopníka post-processingu fotografií, a to už bude moja posledná časť. Toto je fotografia známeho fotografa z 19. storočia, Henry Pepys Johnsona. A chcel by som sa teda spýtať, čo si myslíte, čo je postprocesované na tejto fotografii? Ak by mal niekto nejaký tip. Tieňovanie a svetla by som povedal. Tieňovanie a svetla, to je jeden tip. Niekto ďalší by chcel povedať niečo? Ja by som povedala, že asi odretušovali niečo, čo tam nemalo byť. Odretušovali niečo, čo tam nemalo byť. Dobre, takže dva typy sme dostali. Dostali sme typ tiene a svetla a odretušovanie. A teraz vám poviem, aká je realita tejto fotografie. Tento fotograf bol prekopník v tom, že on si uvedomoval limitácie fotografických prístrojov v 19. storočí a uvedomoval si limitácie chemikálií v 19. storočí. Tak si povedal, že bude robiť niečo úplne iné. A to, čo robil niečo iné, bolo nasledovné. Všetky tieto postavy, ktoré tu vidíte, sú odfotené osobitne. Každá z nich je samostatná. A to, čo on urobil, on odfotil asi 5, 6, 7 fotografií strom, ľudí, ďalšieho človeka a potom urobil jednu fotografiu s týmto posadím a tie postavičky nalepil na to pozadie a znova to odfotil. Takto on pracoval. A preto aj v súčasnosti sa deje napríklad to, a to vám Tibor Husák to používal, veď Natália o tom rozprávala, a to viete o mnohých fotografov. Čiže sú fotografi, ktorí dnes v digitálnych časoch používajú všetky tri procesy. Používajú maľbu, používajú chemické procesy a používajú aj digitálne. To znamená, niečo odfotia digitálne, niečo tam domalujú štecom, niečo vyretušujú chemicky a tak ďalej. Čiže môj záver. Postprocesingu sa nemusíme báť, pretože človek je stvorený pre postprocesing. Náš mozog je prvým Photoshopom. Náš mozog nás klame, ak chcete, v tom, že dotvára realitu, ktorá je okolo nás. Náš mozog nám ju prvý dotvára. A keďže sme fotografi, tak každému z nás dotvára iným spôsobom. A je len na nás, či si myslíme, že to, ako vnímame my to svetlo okolo nás, ako ho odozdávame tomu publiku okolo nás, to publikum okolo nás ho príjma, rešpektuje a má z neho radosť. Hej? Takže toľko na úvod k téme postprocessing a teraz už odozdám slovo Petrovi.